Tak bol to ťažký zápas a my sme naozaj radi za body, pretože Kladno ukázalo, prečo je tam, kde je. Hlavne prvú polovicu zápasu sme boli slabším mužstvom, nevyhrávali sme osobné súboje, prepadávali sme a aj hlavne vďaka brankárovi sme boli stále v hre. Dá sa povedať, keď sme dali gól, trošku sme užili, tá hra sa vyrovnala, šance boli na obidvoch stranách a my sme boli šťastnejší v tomto zápase, samozrejme teší nás to, našli sme cestu, ako vyhrať, aj keď, ako hovorím, tá polovica zápasu nebola dobrá z našej strany a pre nás sú to dôležité body. Tak já si myslím, že první třetina byla vyrovnaná, nám se tam povedlo ujet v oslabení, dostat se do vedení. To si myslím, že nás nakoplo do druhé třetiny, tam si myslím, že se ten zápas lámal, tam jsme se vypracovali poměrně dost šancí, akorát jsme je nevyužili a ve třetí třetině Třinec přesilovku využil, my jsme tam nastřelili tyčku a proto jsme bez bodu.